a jazdci cestujú takmer každú nedeľu špeciálne upraveným kamiónom na dostihové dráhy po celom Československu. Na dostihoch sa zúčastňuje 200 dostihových stajní, väčších i menších jednotných rolníckych družstiev a plemenárskych podnikov. Hlavnými aktérmi sú jazdci profesionáli, jazdci amatéri i fundovaní tréneri. Padok je posledným miestom pred dostihom, kde dostáva jazdec taktické pokyny a rady od svojho trénera. Tréner Anton Peťko udeľuje ordre jazdcovi Šándorovi Rybarskému, ktorý hosťoval v sezóne 1986. Sledujeme preteky v Petržálke v roku 1986. V pretekoch nesmú chýbať ani majitelia stajní, ktorí pozorne sledujú výkony svojich i súperových koní. Na závodisku Šamoríne bol dostihovým dňom 1. máj roku 1987. Inžinier Ernest Minárik je známy medzi turfmanmi a je často prítomný na pretekoch. Po nasadnutí na pokyn štartéra sa jazdci a kone odoberú na skúšobný cval a miesto štartu. Pre divákov zostávajú atraktívne prekážkové dostihy. Ventúra s jazdcom Jirkom Novákom sa v silnej konkurencii umiestnila na 3. mieste. V žltom drese vchádza do boxu kôň Afrik s jazdcom Zdenkom Kapitánom. Pre trojročného Afrika to bol druhý dostih v živote. Na cieľovej doske skončil 3. V ten deň mala debut aj jeho o rok mladšia sestra Andy, ktorá sa umiestnila 3. pred slušovickými reprezentantkami. Na príprave koní pre dostihy sa podieľa celý tím ľudí. Všetci musia odviesť poctivú prácu, tréner, jazdec, obročník, ošetrovatelia.